V československej línii sa niesol aj otvárací koncert 4. ročníka festivalu Doda Šošoku. Do soboty 10. júna budú do Piešťan smerovať kroky desiatok svetových jazzmenov a vyznávačov tohto žánru. Úvodný večer patril Big Bandu Petra Svobodu s čistoženskou saxofónovou sekciou Saxy Girls. Program festivalu otvorili slávnostným úderom na gong. Po ňom už pódium patrilo špičke medzi českými big bandmi s 10-ročnou tradíciou. Je to možná určite český unikát, troufám si tvrdiť, že i európsky unikát. A to je naše speciální dívčí saxofonová sekce. Budu dneska lídrovat v téhle sekci a připravili jsme si krásné skladby, které už před mnoha lety hráli čeští výjimeční muzikanti a my máme tu čest tady s holkama to předvést tady pro vás v Piešťanech. 18-členný jazzový orchester nezaprel svoju precíznu interpretáciu. Festival Doda Šošoku tento rok ponúka šarmantný mix jazzu, popu a klasiky, hlavne v podaní ženských interpretov. Zaspievam rôzne swingové, trošku aj popové piesne, krásne balady, ako Unforgettable alebo Lately od Stevieho Wondera. Máme veľa speváčok tento rok, od svetovej extra triedy John Monheit cez slovenskú jedničku Luciu Lužinskú, začínajúce Moniku Masarovičovú. Počas medzinárodného projektu pomenovanom po legendárnom bubeníkovi a perkusionistovi Jozefovi Dodovi Šošokovi zaznie v priestoroch Art Jazz Gallery na terase Kursalónu a v Dome umenia špičkový slovenský a svetový jazz. Máme aj skvelých hudobníkov jazzových, ktorí zoprie zo zámoria príde Gregova Mare a potom sú skvelí československí hudobníci a máme dve vychádzajúce hviezdy tento rok. Znám samozrejme Doda Šošoku, znám to jméno, to je veľká osobnosť i v českých zemích. Takže pro nás to byla veľká podsta, že sme práve na tento festival dostali pozvání. Pre televíziu Karpaty Katarína Beňová.